Témami dnešného mestského zastupiteľstva boli zmeny v platenom mestskom parkovaní, schvaľovanie projektu na rekonštrukciu umelej trávnatej plochy futbalového štadióna v Spišskej Novej Vsi a schvaľovanie projektu na obnovu budovy Centra voľného času. Poslanci v prvom bode schválili zmeny v mestskom parkovaní o vymedzení úsekov miestnych ciest na dočasné platené parkovanie motorových vozidiel. Takže parkovacia politika v meste Spišská Nová Ves je problematická ako v rámci celého Slovenska. Ja z pohľadu mestskej polície vnímam schválenie všeobecne záväzného nariadenia číslo 6 roku 2024 za pozitívne. Vytvorí to ďalšie priestory. Samozrejme, mestská polícia bude tieto veci kontrolovať, hlavne zákonnosť parkovania a, ako som povedal v úvode, pre nás to je len pozitívum. Schválené bolo aj predloženie a spolufinancovanie projektu rekonštrukcia umelej trávnatej plochy futbalového štadióna v Spišskej Novej Vsi. Mestské zastupiteľstvo sa zhodlo aj na schválení projektu obnova historickej budovy Centra voľného času na Levočskej ulici v Spišskej Novej Vsi. Doplnený bod programu sa týkal dofinancovania zimnej údržby. Poslanci sa zaviazali navýšiť výdavky pre zimnú údržbu o 150 000 eur v ďalšej zmene rozpočtu. Výkon zimnej údržby je špecifická činnosť, ktorej treba, aby aktéri rozumeli a aby pochopili, že vývoj poveternostných podmienok veľakrát je tak rozmanitý, že na túto situáciu upiecť či už mestský rozpočet alebo rozhodovanie mestského zastupiteľstva je problematické. Aj dnešné stretnutie a materiál, ktorý bol na mestskom zastupiteľstve prejednávaný, hovorí o tom, že vývoj si vyžadoval a technológia zimnej údržby si vyžadovali väčšie finančné prostriedky, aké sme odhadli v decembri pri tvorbe rozpočtu. Používame priemyselnú soľ, čo je najdrahšia forma údržby, zimnej údržby komunikácie. A aj z tohto dôvodu, že sme museli veľakrát používať túto technológiu, je dneska otázka smerom do poslaneckého zboru. V prípade, že február, márec, apríl budú, čo sa týka počasia, v rovnakých intenciách, potrebuje mať mandát, aby sme zabezpečili zjazdnosť, schodnosť verejných priestranstiev tak, aby nedochádzalo k úrazom a aby naši občania boli ako tak spokojní s tým, čo sa týka správy našich komunikácií, vykonáva ako úrad. Zabezpečiť zimnú údržbu je jednou zo základných povinností mesta. Ľudia sa predsa nemôžu klzať v uliciach mesta. To absolútne nerozporujem, ale rozporujem to, akým spôsobom my vlastne prídeme na to, že v januári nemáme v rozpočte dostatočné prostriedky na to, aby sme pokryli túto zimnú údržbu. A pričom sa v decembri stanú veci, že zvýšime ľuďom, ja som teda nebol za tento návrh, ale zvýšime ľuďom dane a poplatky. Bolo to jedno z najvyšších zvýšení, čo sa objemu vybraných financií týka. A následne sa dozvieme, že zamestnanci mestského úradu majú vyplatený štandardný 13. plat. Zimná údržba komunikácie vo všeobecnosti je vďačná téma pre obyvateľov, či už pre funkcionárov mesta, ale aj pre poslancov. A výkon zimnej údržby je špecifická činnosť, ktorej treba, aby aktéri rozumeli a aby pochopili, že vývoj poveternostných podmienok veľakrát je tak rozmanitý, že na túto situáciu upiecť či už mestský rozpočet alebo rozhodovanie mestského zastupiteľstva je problematické. Celý záznam z rokovania mestského zastupiteľstva si môžete pozrieť na oficiálnych YouTube stránkach TV Reduty.